nás doma to nebolo vždy ružové. Tatko nadmerne požíval alkohol, jak by mal, a robil zle doma, jasné. Musím vyzvinúť moju mamu, pretože ja neviem, mala 25 rokov, 3 deti na krku. Neviem si ani predstaviť ja sám, že pre ňu, aký to musel byť psychický nápor, a čím som starší, tak si to viac uvedomujem. A tým viac si vážim tú moju mamu. Už ak sa naši rozviedli, tak on asi zomrel smutne, pretože jediný, kto ho chodil tak občas pozrieť, čo sa ščudujem, bola mama. Ja so sestrami sme ledva došli na pohreb, takže